Nestarnúce hity. Ja som saxonu naozaj miloval. Ja som bol zabuchnutý. A zo pár dobrých vtipov. Tak áno, pil som mlieko z flašky do druhej triedy na základnej škole, nie do strednej. Mu to nezústalo. Tentokrát vás zabavia Petra Černocká. Tak teraz sa zase červenám, tak to je také. A Tomáš Bezdeda. No, zdvihneš chvost a zasunieš. A keď ten bík nesúhlasí, tak utekáš. Všetko, čo mám rád. V piatok o 20:35 na Jojke.